Čaute ľudia. Čaute všetci. Čaute všetci, hráme Playtime 2. Som to chcel hrať predtým, ale nešiel tam zvuk, takže idem hrať zase do Riti. No. Kde mám do Riti ísť? Dvere. Nedávajte ruky, lebo potom ťa nepočuť na videu. OK. Tohto debila chcem ešte. Dobre, ďalšie. Choď do dverí proste. Dobre. Ja musím dať čo robiť pri tom. Také debiliny alebo niečo také. To pizdy. Do Riti už dávajte. Môžeš zobrať. Ja sa to pozerám, že ako to vyzerá. Ja vieš, že máš ísť do ventilácie? Ja aj. Však som to už rád. Veď ja to mala. Už nemám ani nervy. Čo by bez toho malo? Počkaj, ty pizdo, ja som to chcel zobrať. To nejde zobrať, škoda. Ešte si ho robíme? No. Ale nie. Počuť. Dobre, chodím si. Má svatý pokoj, koniec. Keď táto nebude keď táto nedohovorí, no tak ja nemôžem ísť tam. Mama, pochopil si to? Chcem ísť do pizdy. A chod. Hral som to už prvýkrát. To urobíme. Konečne. Si tu? No. Ja tu hrám šach na mobile. Super. Spiderman. Poznáš ten mím? Áno, poznám. Počkaj, kde? No, máš koňa v čtoriči. A. Koň do koň. Ja idem rovno tam do videopo. Ok, toto si asi pamätám. Tu treba robiť. Dobre, hotovo. Ty si vlastne došiel až k... Čo? Vagahagi. No, počkaj. Zobere ruku. Zoberie ti ruku. Zoberie ti ruku. Dobre? Áno, zoberie ti ruku. Hm. Áno, zoberie ti ruku. Pizda. Ani som sa tam netrafil. Dá sa bude 5 hodín tvoriť. Badaj! Konečne. Otváraj. Otváraj. Tvoja mama. To je tvoja mama? To je tvoja mama. Mama. To dá. Nie. No, tak asi pridali. Nie som. Asi. Prežil som. Čo? Aha. Prežil som. Však to som. Prehral som. Nová hra. No poď, ideš na Music Memory? Asi. Okay. S tým debilom. I can win you birthday. Dude, 28. Najviac nesnášam na tomto, že dlho čakám. Dobre. Hotovo. Tak ja nechcem. Drž hubu. Už som u neho. Zase táto bude hovoriť 50 hodín, takže môžem ísť. Tak ale ja som vždy debil, takže by som si to mohol zapamätať. This advanced memory and cognitive recognition test is Budeš vôbec dať čo hovoriť tu, alebo ja? Čo? Budeš tu dať čo vôbec hovoriť? Musíš tu... Tak ja viem. Ja ti potom poradím ďalšie čo... Ovoď tú kameru! Si len teraz Mladý človek kúka na teba. Prečo? Super. Aha. When you complete a color pattern correctly,
Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. Možno ste ja počuli, vieš. Good luck. Ale to no tak to sa videl. What's the time? Time to the... Tam. Ten zvuk! Ten zvuk ako... Ten zvuk. Dobre, drž hubu. Vieš o tom, že hovoríš anglicky. Nerozumiem ti. Proste ti nerozumiem. Ty drž hubu tiež. Počkaj, vajcia môžem chytiť. Nebolí ho, škoda. Skade. Tu sú. OK. Jo. Yellow, red. Yellow, red. Yellow. Yellow, red. Yellow, red. Jo, red. Yellow, red. Yellow, red. Yellow. Red, yellow. OK. Round 2. Red. Red, Red. Blue. red, blue, Red. Blue. Yellow. red, blue, yellow, easy. Red. Blue. Yellow. Green. Red, blue, yellow, green. Red. Blue. Yellow. Green. Blue. Red, blue, yellow, green, blue. Ono je najlepšie, že to najnovšie ti tam proste vždycky svieti, takže Aha. to blue a violet. Ďalší koniec už. Aha, ďalšie. Ďalší kolo. Bude ešte horšie ako toto. Orange. Orange. Orange red. Orange red. Orange red. Orange red, white. Kde je white tu je? Tutaj. Orange red. White red. Orange red, white red. Red. Orange red. White red. Orange. No koniec. White, red, orange. Koniec. Red. White red. Orange red. Shit. Našu zle! Suka, padaj! White red. Orange red. Red, dobre, mám. Aha! Ja už som myslel, že som mŕtvý. Blue. Blue. Blue J. Blue J. Blue J heart. Blue J heart. Tudeli. Ale toto je až posledné. Blue J heart a yellow. Jo. Blue J heart. Blue J heart, A yellow, No, három, či čo to To je je to. za hovno, ľudský znak, ty to poznáš? Nie. To Nepoznáš? ani není. To ani není. Tak to je potom. Ja, to možno grecké písmo. Ja. O, tu je to. Smiley face. Fine. Toto by mohli tak len na apríl, 1. apríl vždycky proste. No, Blue red. Violet green. Fine. Tam je to. norm. Na každý Na 1. prvýkrát. apríl by toto tam bolo. No, To bolo dobré. na prvýkrát zase. Jediná chyba. Keď sa prvýkrát som to dal bez jedinej chyby, ale to mi je absolútne Prdele. Dobre, drž hubu. Urobil som to. A padaj. Máš jeden z 3 trojkov. Musíš vyhrať všetky hry, aby si dostal všetky kľúče. Super. Na čo mi vôbec dá kľúče, však keby by nedávala kľúče, no tak by to aj pre ňu bolo lepšie. Tu teraz ma zahraj, no, ja som to vedel. Ale je to. No konečne, no toto. Ja som myslel, že konečne si to... Samozrejme.
Dávam. Daisy the flower. No, nie, ja chcem, no bo ja chcem urobiť niečo ako bait, lebo chcem všetkých takých, co, vieš. Achievement. No, achievement. Achievement. Zhodni všetky tieto. To, že to asi je nejaká trofej. No, to je trofej. Škoda, nezabral si to. Je to bylo. Skôr to ešte skúsi. Je to to? Toto. No, však to sa stane. No to sa nedá zobrať, vidíš? Nedá. No tak to je škoda. Zobere to. Zobral. Milión IQ. Milión IQ. Dá to na mňa, daj na mňa. Aby som skapal už konečne. Škoda. Počkaj, že to mám zobrať. Dále. Konečne. Šel si to zobrať a potom to musíš tak preštováš. Dobre, viem. To si to stihol. To dá kopu času. To je to. Ok. Áno, to. Čo ty Debil. to dovoluješ? Ako bol v prvej časti. Co si to dovoluješ? A ty čo to povedaj na ty? Veľký daj apríl, ale tak už nič. Hej. Dobre, mini debili. Reklama! Mini debili. No. Choďte do ryti, ja padám. Opakujem, no copyright. No copyright YouTube. Čo ja? YouTube hovorí. Lebo on to bude brať zase jak copyright. Musíš ísť na mini debilov. Á, škoda. Ježiš.